Každý tretí až štvrtý obyvateľ Slovenska sa počas svojho života ocitne v situácii, kedy musí náhle opustiť svoj domov, svoje bezpečné miesto. Napríklad pre domáce násilie, závislosti alebo iné sociálne dôvody. To so sebou prináša rôzne situácie nepohody, odmietnutie okolia či emócie strachu. Môžem s tým, napríklad ako matka malého dieťaťa alebo učiteľka v materskej škôlke, niečo robiť? Ako môžem dieťa na takéto životné situácie pripraviť? Veľmi vhodnou pomôckou je príbeh spracovaný v knihe Králik Patrik Cesta do neznáma od Michaely Hrachovcovej. Dej sa začína na jar, kedy sú králičky ešte malé a bezstarostne šantia po lúke. No ich život sa obráti na ruby vo chvíli, kedy na lúku prídu polovníci. Králik Patrik a Alica sú nútení utiecť a hľadať nový domov. Na svojej ceste sa stretávajú s rôznymi zvieratkami. Niektoré im pomáhajú, no niektoré sa k nim správajú nepriateľsky. Nakoniec však nájdu útočisko na malom riečnom ostrove, kde pochopia, čo to znamená mať skutočný domov a aká je sila priateľstva. Cez tento príbeh si deti uvedomia nielen to, že zmeny sú súčasťou života, ale pomáha im budovať aj emocionálnu odolnosť a posilňovať odvahu. Kniha je dostupná na e-shope adventorion.sk.